Milovaná, vítaj. Teším sa, že sa ku mne pridáš. Budeme dnes znova študovať Božie slovo. Budeme sa rozprávať o tom, na čom je založená naša viera. Sme sa rozprávali predtým o viere, a že viera sa páči Bohu. Pozreli sme sa do prorokov, do žalmov. Rozprávali sme sa, aký je rozdiel medzi starým a novým zákonom, alebo starou a novou zmluvou. A dnes sa budeme rozprávať o 7 základných princípoch viery, alebo viac budeme pokračovať v tomto štúdiu počas 7 týždňov. A ako keby sme boli na biblickej hodine na Slovensku, a keď s vami nemôžem byť osobne, môžem sa stretnúť tu na YouTube kanále Bohom milovaná, ste srdečne vítané a budete potrebovať Bibliu, budete potrebovať nejaký poznámkový zošit, aby ste si mohli zapísať to, o čom sa budeme rozprávať. Je to veľmi dôležité, pretože na tomto sú vlastne založené základy našej viery. Takže dnes sa budeme rozprávať o Božom slove, že Božie slovo je inšpirované samým Bohom. Takže poďme sa pozrieť do 1. listu Petra, 3. kapitoly a do veršov 15 až 17. Je tam napísané toto. Ale Pána Krista posvete vo svojich srdciach. Buďte stále pripravení k obhajobe pred každým, kto by vás žiadal, aby ste vydali počet z nádeje, ktorú máte. Ale robte to v tichosti, s bázňou a dobrým svedomím, aby tí, čo znevažujú váš dobrý spôsob života v Kristovi, boli zahambení v tom, z čoho vás ohovárajú. Lepšie je totiž trpieť, ak to bude Božia vôľa, keď robíte dobre, než keď robíte zle. Takže tento prvý verš nám hovorí o tom, že máme byť pripravené, aby sme vedeli obhájiť našu nádej v Pána Ježiša Krista, našu vieru. Naše základy viery musia byť pevne založené na Božom slove, na Biblii a na moci Ducha Božieho. A prečo? Pretože my nemáme ísť kázať slova múdrosti alebo byť presvedčiví natoľko, aby sme zmanipulovali ľudí k tomu, aby verili v Pána Ježiša Krista. Keď zvestujeme evanjelium, ono je mocou Božou na spasenie každému veriacemu. Poďme sa pozrieť do Božieho slova a ďalší verš, ktorý nájdeme v 1. liste Korinským v 2. kapitole. A vo veršoch 4 až 5 je tam napísané toto. Takže nájdete si 1. list Korinským, verš 4 až 5. Kapitola 2. Moje slovo a moje hlásanie nespočívalo v presvedčivých slovách múdrosti, ale v dokazovaní ducha a moci, aby sa vaša viera nezakladala na ľudskej múdrosti, ale na Božej moci. A to je veľmi dôležité, žienky, pretože Pavol tu hovorí, že jeho hlásanie evanjelia sa nezakladalo na presvedčivých slovách múdrosti, ale v dokazovaní Ducha Božieho, ktorý bol v ňom. Pretože keď sme sa znovu zrodili, prijali sme Ducha Božieho a Duch prehovára skrze Božie slovo nášmu srdcu. A vedie nás skrze Božie slovo, aby sme vedeli, čo máme robiť, čo máme povedať, keď sa dostaneme do situácií, kedy môžeme rozprávať o Pánovi Ježišovi Kristovi. On nám dáva slova, ktoré máme povedať. Takže ani Pavol sa nespoliehal na svoju vlastnú múdrosť, keď zvestoval evanjelium. A my vieme, že v Rímanom napísal, že evanjelium je mocou Božou na spasenie. Slovo o kríži je mocou Božou na spasenie každému, kto verí. Pretože viera sa páči Bohu. Kto vkladá svoju vieru a dôveruje v to, čo Pán Ježiš urobil na kríži, verí, že ho Boh skriesil z mŕtvych, že skrze vieru prijíma odpustenie svojich hriechov, je zachránený na veky. Na veky je zachránený, aby mohol stráviť vo večnosti s Pánom Bohom skrze Pána Ježiša Krista. Poďme sa pozrieť na ďalšie slovo. Biblia je naozaj inšpirované Božie slovo a nájdeme to v 2. liste Timoteovi v 3. kapitole a
vo veršoch 14 až 17. A je tam napísané toto. Ty však zostaň v tom, čomu si sa naučil. Pavol rozpráva Timoteovi. Ty však zostaň v tom, čomu si sa naučil a čo ti je zverené. Veď vieš, od koho si sa to naučil. A pretože od detstva poznáš sväté písma, ktoré ti môžu dať múdrosť na spasu, a to vierou Ježiša Krista. Celé písmo je Bohom vnuknuté a užitočné na učenie, karhanie, nápravu a výchovu spravodlivosti, aby Boží človek bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Takže tuto vidíme. Pavol hovorí Timoteovi, že má stáť na Božom slove, lebo ono je vdýchnuté od Boha. A Pán Ježiš povedal, že jeho slovo je duch a život. A niekedy sa nám to zdá, ako keby Boh prehovoril priamo k nášmu srdcu, ako keby to bolo živé Božie slovo. A tým Božie slovo aj je. Preto sa nám zdá, ako keby Biblia k nám priamo prehovorila. A to je dobré, lebo máme otvorené uši, duchovné uši, aby sme počuli Pána Boha. Toto Božie slovo je, ako nás Boh vychováva, vyučuje, ako nás karhá, napráva a v spravodlivosti vedie nás k dokonalosti, schopnosti na všetko dobré. V Žalme 53.1 je napísané niečo veľmi smutné. Blázon si hovorí, niet Boha. Takí si počínajú zvrátenie a ohavne. Nikto nekoná dobro. A verš 3. Boh z nebies hladí na ľudí, aby videl, či sa nájde niekto rozumný, čo hľadá Boha. Odpadli všetci, do jedného sú skazaní, nikto nekoná dobro, ani len jediný. Všetci sme zhrešili a nemáme slávy Božej, ako je napísané v liste Rímanom. Pavol to hovorí. Ale každý človek, ktorý prichádza k Pánovi Ježišovi, môže dostať nový život, môže dostať znovu zrodenie. Blázon hovorí vo svojom srdci, Boha niet. Lebo má oči zatvorené, pretože diabol mu zastiera oči, aby nepoznal pravdu. A preto potrebujeme poznať Božie slovo, aby sme mohli Božie slovo priniesť svojim blízkym. Aby sme mohli zvestovať im evanjelium, tú dobrú správu. Je to dobrá správa o tom, že im môžu byť, ak chcú, odpustené hriechy, že Pán Ježiš, Boh, Syn sa obetoval, aby bol On sám potrestaný za naše hriechy, aby sme my mohli mať slobodu od hriechu a od večnej smrti. Aby sme mohli žiť s Bohom a pre Boha. Aby sme mohli s ním kráčať, aby sme mohli byť ním chránení, ním žehnaní, aby sme naozaj mohli poznať nášho nebeského Otca, nášho stvoriteľa skrze Pána Ježiša Krista. A to je možné iba, keď príjmeme nové narodenie skrze Ducha Božieho, keď dostaneme nového ducha do nášho srdca. V druhom liste Petrovi, čiže apoštol Peter hovorí v 1. kapitole v 19. až 21. verši, že Duchom Svätým vedení hovorili svätí ľudia Boží. Takže môžeme vedieť, že Božie slovo je vdychnuté Bohom. Že to, čo Pán Ježiš hovorí, je život, že je to duch, je to duchovná pravda, to, čo hovorí. Preto, keď človek, ktorý nepozná Pána Ježiša a číta si Božie slovo, sa mu to zdá, ako že toto sú hlúposti, toto sú bláznostva. Iba keď duch Boží osvetlí oči toho, ktorý číta, z Božej milosti dokáže človek prijať Pána Ježiša Krista za svojho záchrancu od hriechu. Takže Duchom Svätým vedení hovorili svätí ľudia Boží. Nie všetko, a Boh povedal to, čo je napísané v Biblii, ale všetko, čo chcel, aby sme vedeli, Boh inšpiroval ľudí zapísať. To znamená, že vidíme, že sú tam rozhovory v Biblii, ale Pán Boh chcel, aby to bolo zapísané pre nás. A my máme veriť tomu,
je napísané nič nad to, čo je napísané. Nič nad to, čo je napísané. Božie slovo je úplné pre nás. Stačí, aby sme poznali Pána Ježiša Krista. V Janovi Jan hovorí, a poďme sa tam veľmi rýchlo pozrieť, že všetko to, čo bolo zapísané v Evanjelium podľa Jana, bolo zapísané, aby sme mohli uveriť v Pána Ježiša a mať večný život. Ja nám to prečítam. Toto je verš, ktorý som si ani nepripravila, ale Pán Boh ho dal na moje srdce. To je ten učeník, ktorý vydáva svedectvo o týchto veciach a ktorý ich zapísal. A my vieme, že jeho svedectvo je pravdivé. Je však ešte veľa iného, čo Ježiš vykonal. Keby sa to všetko malo dopodrobná spísať, myslím, že by celý svet nemal dosť miesta na knihy napísané o tom. Takže naozaj to, čo povedal Ján, ja som chcela iný text. Áno, je to tam napísané. Takže v Evanjeliu podľa Jána v 20. kapitole a vo verši 31. 30 až 31. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho ďalších znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe, čiže v Evanjeliu podľa Jána. No tieto sú zapísané preto, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, alebo Spasiteľ, alebo záchranca, alebo ten, ktorý bol pomazaný na to, aby bol spasiteľom, záchrancom, Boží syn. A aby ste vierou mali život v jeho mene. A potom pokračuje to, čo sme čítali, že keby sa malo všetko dopodrobná zapísať, že aby ani celý svet by nemal dosť miesta na knihy, ktoré môžu byť zapísané o tom, čo sa stalo, keď Pán Ježiš žil na tejto zemi. Takže môžeme vedieť, že to, čo Pán Boh chcel, aby bolo zapísané pre nás, bolo zapísané v Biblii. Písmo sa ale musí vyložiť písmom. Porozumenie prichádza od Ducha Svätého a Duch Boží inšpiroval toto slovo. Takže keď potrebujeme porozumieť Božiemu slovu, musíme nájsť tie korešpondenčné verše, ktoré sú v Starom zákone, v žalmoch, v prorokoch, ktoré nás spájajú s novou zmluvou. A tak sme to aj robili. Potrebujeme čítať Božie slovo v kontexte a nie pomedzi riadky. Potrebujeme 2 až 3 potvrdzujúce texty Božieho slova, aby sme z toho mohli vytvoriť nejakú doktrínu, ktorej veríme. To je náuka o Bohu, čo veríme o Pánu Bohu, čo veríme o spáse, čo veríme o druhých ľuďoch, o stvorení a tak ďalej. Potrebujeme vedieť, komu to bolo napísané a kedy. A potrebujeme naozaj veriť, že to, čo bolo napísané, je pravdou. Ako sme sa rozprávali v predošlom videu, sme v Novej zmluve, v Kristovi Ježišovi. Sme v Kristovi, máme nové, lepšie zasľúbenia, ktoré nám zaslúbil skrze Pána Ježiša Krista. Očakávame nádej, že Pán Ježiš sa vráti späť, že nám dá nové nebo, novú zem, kde spravodlivosť prebýva. Takže potrebujeme tiež jednu dôležitú vec. Potrebujeme sa pozrieť na tento text, aj Starý zákon, Nový zákon. Potrebujeme sa pozrieť na to, ako umúčenie, ukrižovanie Pána Ježiša Krista, pochovanie a vzkriesenie Pána Ježiša Krista, ako nám vysvetľuje ostatné písma v tom správnom pohľade. Pretože je rozdiel medzi Starým zákonom, medzi životom, ako žil Mojžiš, medzi aké boli zákony vtedy, čomu sa museli všetkému podriaďovať, všetky tie obete. A je rozdiel medzi životom teraz, keď sme v Novej zmluve alebo v Novom zákone skrze Pána Ježiša Krista, skrze jeho obed na kríži, skrze jeho vzkriesenie. Takže napríklad v Starom zákone, aby ľudia mohli dosiahnuť večný život, predtým, než Pán Ježiš zomrel na kríži, Pán Ježiš hovorí Matúšovi 19, 16, 17, dodržuj všetky prikázania.
Ale v skutkoch, keď už Pán Ježiš vstal z mŕtvych, v skutkoch, a vo kapitole 16, 30 až 31 je tam napísané, ako môže človek dosiahnuť život. Pýtali sa ľudia, ver alebo dôveruj Pána Ježiša Krista. Ver v Pána Ježiša Krista, budeš spasený ty aj tvoj dom. Aby ľudia dostali odpustenie v starom zákone, Matúš 6, 14 až 15, je napísané, Pán Ježiš hovorí, musíte odpustiť, aby Boh odpustil vám. Pretože to bolo, keď Pán Ježiš prišiel naplniť celý zákon, on zvestoval zákon, on bol naplnením zákona. Takže on hovorí, ak chcete, aby vám Pán Boh odpustil, musíte vy odpustiť. Ale v Efeským 4:32, keď Pán Ježiš už bol vzkriesený z mŕtvych, poďme si to prečítať. Efeským 4:32. Ako dosiahneme odpustenie? A buďte k sebe dobrí, milosrdní, odpúšťajte si navzájom, ako aj vám Boh odpustil v Kristovi. Vidíte v tom rozdiel? Predtým to bolo, ak ty neodpustíš, ani Pán Boh ti neodpustí. Teraz to je odpustí, pretože Pán Boh tebe odpustil. V Kristovi Ježišovi, Efeským 4:32. Odpúšťajte tak, ako Pán Boh vám odpustil. Pretože skrze Pána Ježiša Krista nám už boli odpustené všetky naše hriechy. Minulé, terajšie, aj budúce. A to neznamená, že môžeme teraz chodiť v hriechu, že Boží zákon nie je dobrý. Boží zákon nám ukazuje našu hriešnosť. Nám ukazuje, že musíme činiť pokánie a odvratiť sa od nášho hriechu a obratiť sa k Pánovi Ježišovi a prijať odpustenie, prijať nového ducha. A on vpíše všetok Boží zákon do nášho srdca. Dá nám ducha Božieho, aby sme chodili podľa ducha v láske. A my vieme, že keď máme ovocie ducha ovocie ducha, láska, radosť, pokoj, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť, je napísané, že proti týmto nie je zákon. Proti týmto nie je zákon. Takže písmo nám svedčí o tom, že o Pánovi Ježišovi Kristovi. Všetko to, čo bolo napísané. My vieme, že aj keď boli učeníci po vzkriesení, keď išli do Emaus, že sa stretli s Pánom Ježišom a on im vysvetľoval písma, to, čo bolo napísané v Mojžišovi, to, čo bolo napísané v žálmoch o ňom. Takže písmo, Biblia vlastne nám svedčí o Pánovi Ježišovi Kristovi, čo sa muselo stať, čo sa stalo a čo sa ešte stane. Pán Ježiš povedal v Matúšovi 5:18, že všetko to, čo bolo o ňom napísané, sa splní. Jeho slova sa nikdy nepominú. Jeho slovo je pravda. V Ján 17:17 on hovorí. Apoštol Ján nám to zapísal, jeho slova Pána Ježiša, že on je cesta, pravda i život. Myslím, že to je tam napísané. A on hovorí, že jeho slovo je pravda. Poďme si to pozrieť, aby som vám to nepovedala zle. Ján 17:17. Ja verím tomu, že budete si môcť všetky tieto texty zapísať, že vám budú nápomocné. A keď budete zvestovať evanjelium druhým ľuďom, ale aj na to, aby ste poznali Pána Ježiša hĺbšie v roku 2025. Nie, takže on povedal, ja som cesta, pravda, život, ale nepovedal to v Jánovi 17:17. Tam povedal toto, posväť ich v pravde, tvoje slovo je pravda. Takže to je to, čo on povedal. Tak sa ospravedlňujem, že som zle vám dala text. Takže jeho slovo je pravda. Biblia má 66 kníh, 40 písateľov, období 1600 rokov a aj veda v podstate potvrdzuje, že Božie slovo je pravdivé. Napríklad v Izaiášovi 40:22 sa hovorí, že je obvod zeme, že vlastne zem je gulatá. V 3. knihe Mojžišovej 17:11 a je tam napísané, že život tela je v krvi. Lebo vieme, že bez krvi nikto z nás nemôže žiť. Takže moc a život je v moci Božieho slova. Boh stvoril
našu zem skrze slovo. Slovom stvoril Boh zem, druhý list Petra 3:5. Ospravedlňujem sa za tie zvuky, to sú moji psíkovia. V prísloviach 4:20-22 vidíme, že Božie slovo uzdravuje. Kto ho nachádza, tak mu prináša uzdravenie pre jeho celé telo. My vieme, že v Žalme 103, prvých, myslím, 5 veršov, je tam napísané, že nemáme, duša moja, nezabúdaj na všetky jeho dobrodenia. On odpúšťa ti všetky tvoje viny. On uzdravuje všetky tvoje nemoci. Život ti vykupuje z hrobu, venčí ťa milosťou a milosrdenstvom. Tvoja mladosť sa obnovuje ako orloví. Dobroreč, duša moja Hospodinovi. Nesmieme zabudnúť na to, čo Pán Boh urobil pre nás. Skrze Pána Ježiša Krista na kríži, že skrze jeho rány nám sa dostalo uzdravenia. A to bolo prorokované v Izaiášovi 53, môžete si tam pozrieť. Takže Božie slovo má moc, má rozhodovať v našom srdci, preto ho potrebujeme vedieť. Takže, čo máme robiť teda s Božím slovom? A musíme ho nielen počúvať, ale ja chcem v roku 2025, aby som ja, aj vy, aby sme žili Božie slovo, aby sme ho vedeli aplikovať do nášho života. Takže máme ho počúvať, veriť, môžeme hovoriť, lebo život a smrť sú v moci jazyka, môžeme súhlasiť s Božím slovom. Bože, ja súhlasím to, čo je napísané. A toto je to, čo bude vychádzať z mojich úst. Nie ohováranie, nie sťažovanie sa, ale viera v to, že Boh je dobrý. V jeho zasľúbenia bude vychádzať z mojich úst. A nakoniec musíme aj konať Božie slovo. Poďme sa pozrieť do listu Jakuba a vo veršoch v kapitole 2, vo veršoch 14 až 26 je napísané toto. Čo osoží, bratia moji, ak niekto hovorí, že má vieru, ale nemá skutky? Či ho môže taká viera spasiť? Ak brat alebo sestra sú nahý a chýba im denný pokrm, čo im osoží, ak im niekto z vás povie, choďte v pokoji, zohrejte sa, najedzte sa, no nedáte im, čo potrebujú pre telo, tak aj viera. Ak sa nedokazuje skutkami, sama o sebe je mŕtva. Takže naša viera v Pána Ježiša Krista, to, že máme Ducha Božieho, sa bude automaticky prejavovať aj v našich skutkoch. A častokrát zídeme z cesty, keď sa urazíme na niekoho v cirkvi, keď si nečítame Božie slovo, keď nepremieňame svoje emócie, svoju myseľ, svoju dušu skrze Božie slovo, zabudneme, kým naozaj sme v Kristovi a kráčame tak, ako sme kráčali predtým, ako neveriaci ľudia. Ale Boh nám dáva milosť pokánia, aby sme sa odvratili, aby sme naozaj nehali Božie slovo premeniť našu myseľ a kráčali podľa jeho vôle. A preto potrebujeme počúvať Božie slovo, lebo viera prichádza z počúvania a počúvanie skrze Božie slovo. Potrebujeme veriť Božiemu slovu. V prvom liste Tesalonickým, poďme sa tam pozrieť, v kapitole 2. Dúfam, že to budem vedieť rýchlo nájsť. Takže prvý list Tesalonickým, kapitola 2 a verš 13. Poďme si to nájsť. 2 a verš 13. A preto aj my neprestajne ďakujeme Bohu, že ste prijali Božie slovo, ktoré ste počuli od nás, nie ako ľudské slovo, ale ako Božie slovo, akým naozaj je. Ono pôsobí vo vás, veriacich. Takže vidíme, že Božie slovo naozaj pôsobí, že ho máme prijať, máme veriť Božiemu slovu. Máme ho hovoriť, vyslovovať, lebo to, čo je v našom srdci, vychádza z našich úst. To, čo vychádza z našich úst, je ako semienko zasiaté do pôdy a prinesie úrodu. Preto musíme dávať pozor na to, čo hovoríme. Tak si to poďme zhrnúť. Čo sme si dnes povedali
o prvom základnom princípe Božieho slova, že Božie slovo je inšpirované Bohom. A máme byť pripravené, aby sme vedeli obhájiť, prečo veríme. A nie je to v presvedčivých dokazovaniach našej vlastnej múdrosti, ale v prejavoch Ducha Božieho. Takže Duch nám dá, čo máme povedať. Keď budeme čítať Božie slovo, nám pripomenie Božie slovo. Božie slovo je inšpirované, je vdýchnuté od Boha, je užitočné na vyučovanie, náuku, nápravu, karhanie, vychovávanie Božieho človeka v spravodlivosti. Znamená, že keď urobíme niečo, čo sa Pánu Bohu nepáči, on nás jemne s láskou napraví skrze Božie slovo, aby sme sa odvrátili od od nášho hriešného spôsobu života a napravili sa na cestu spravodlivosti. Nám ukazuje, že kým sme, že sme svätí a bezúhonní v našom duchu, že sme novým stvorením, že toto nie je to, ako máme žiť. A že Duchom Svätým vedení hovorili ľudia Boží. Že neveriaci ľudia nechápu a hovoria, že nie je to Boha. My vieme, že máme čítať Božie slovo v kontexte, že aby sme mohli chápať Božie slovo sa vysvetľuje Božím slovom, potvrdzuje Božím slovom. Potrebujeme vedieť, komu a kedy bolo napísané to Božie slovo. Potrebujeme sa pozrieť, ako ho môžeme aplikovať z pohľadu novej zmluvy. A potrebujeme sa pozrieť na život Pána Ježiša, na život apoštolov, to, čo oni vyučovali. A potrebujeme v tom vidieť naozaj veľký rozdiel medzi starým zákonom a novým zákonom. Môžeme vedieť, že starý zákon nám hovorí proroctvá o Pánovi Ježišovi, ktoré sa naplnili v evanjeliách a ktoré sa ešte naplnia. A že nám Pán Ježiš zasľúbil, že to, čo povedal, že sa všetko splní, takže môžeme vidieť to, čo povedal o posledných časoch, o jeho druhom príchode sa naplní. A môžeme vedieť, že Božie slovo má život, že nám dáva život, nám dáva duchovný život, že Božím slovom Boh stvoril svet, že jeho slovo je pravdivé, jeho slovo sa naplní, jeho slovo koná. A ako ho môžeme aplikovať, musíme ho počúvať, lebo viera prichádza z počúvania skrze Božie slovo a máme mu veriť, máme ho prijať akože za Božie slovo a veriť, že Božie slovo je pravdivé, máme ho vyslovovať zo svojich úst, súhlasiť s Bohom a máme sa ho modliť. To je jeden spôsob, ako súhlasíme s Božím slovom, že sa modlíme Božie slovo a máme ho konať. Lebo viera bez skutkov je mŕtva. Viera sa vždy prejaví skutkami. Vždy sa to prejaví tým, že poslúchame to, čo Boh chce, aby sme konali a robili na jeho slávu. Naša spása je darom, ale naša spása sa bude prejavovať v našom živote. Ak zhrešíme, nebude sa nám to páčiť, pretože máme nového ducha a nebudeme chcieť zostať v tom hriechu. Bude nás to ťahať preč, budeme hľadať spôsob, ako sa odvrátiť od hriechu a nie kráčať v hriechu. To je jeden z prejavov toho, že Duch Boží je v nás a ten je, ktorý produkuje v nás to ovocie, lásku, radosť, pokoj a všetko to ovocie toho, že on pribýva v nás, preto to volá ovocie ducha a v tom máme kráčať. Takže prvý základ máme položený. Božie slovo je inšpirované, Bohom môžeme mu veriť, máme ho žiť, aplikovať a kráčať v duchu. Tak sa teším, ženky, že ste sa ku mne pridali, teším sa, že budeme sa môcť ďalej rozprávať o tom, čo hovorí Božie slovo o tých 7 základných princípoch viery alebo základných princípoch Božieho kráľovstva. Tak s Božou pomocou sa vidíme na budúci týždeň, myslím, že to bude v stredu a budeme sa rozprávať ďalej. Nechajte komentár, ako sa vám páčila táto biblická hodina. Ja sa teším na to, ako mi dáte vedieť, čo vás povzbudilo, ak máte nejaké otázky. A tiež sa kľudne môžete opýtať, pozrieme sa možno na to
na budúce na odpovede na vaše otázky. Tak vám žehnám, prajem vám pokojný, šťastný nový rok 2025 a naozaj ďakujem, že ste boli so mnou v 2024, že ste spolu so mnou čítali, študovali Božie slovo. Tak vám žehnám, s Božou pomocou sa vidíme budúci týždeň.